pre všetkých mladých športovcov, ktorí sa zúčastnia na salesiánskych medzinárodných hrách mládeže, by som chcel odkázať jednu dôležitú vlastnosť, ktorá platí nielen pre športovcov, ale pre všetkých ľudí. V živote je veľmi dôležité nikdy sa nevzdať. V angličtine sa povie never quit. A ako človek, ktorý v živote mal veľké šťastie, ktorému sa veľmi darilo, oplatilo sa mi to a treba to aplikovať nielen pre mňa na ľade a pre vás v každom športe, ale aj v živote. Človek nikdy nevie, keď sa náhodou vzdá, čo čaká za tým ďalším rohom. Keď sa nevzdáte práve za tým rohom, pred ktorým by ste sa vzdali, môže čakať proste úspech a proste veľké otvorené dvere pre naplnenie si svojich snov. Takže nikdy nezabudnite, vždy treba bojovať až do konca, či už v športe alebo v živote, oplatí sa to.